Minulý týždeň sme sa bavili o myške Logitech G309 a takom stave, v akom sa Logitech nachádza, no dnes ešte trošku priložím do ohňa a povieme si niečo o ich najnovšej klávesnici Logitech Pro X60. V roku 2024 Logitech vydal svoju klávesnicu Pro X60 a všetci sme si asi mysleli, že to bude odpoveď na značky ako Wooting, Razer, SteelSeries a ich implementáciu Rapid Triggeru, no hneď po vydaní nám všetkým padli sánky, ale nie v tom dobrom zmysle, pretože Logitech proste vydal obyčajnú 60% optickú klávesnicu s RGBčkom a takou peknou caseou na prenášanie. Podržte sa, za jedinečných 200 eur. Nedá sa ani opísať, ako strašne mimo reality sa Logitech nachádza, aby som tu mohol plakať od rána do večera, tak si poďme radšej o tejto klávesnici niečo povedať. Prvý stret s ňou bol celkom príjemný práve vďaka baleniu. Klávesnica je zabalená v takomto peknom obale, aj spolu s káblom a receiverom. Ten prvý pocit z nej je celkom v pohode aj napriek obyčajnému plastu, nejak extra sa neprehýba a vyzerá celkom minimalisticky. Máme tu on-off switch, tlačidlá Bluetooth a 2,4 GHz pripojenia, koliesko na opravu hlasitosti a prepínač herného módu. Na prvý pohľad to nevyzerá tak zle, no rozhodne to nevyzerá ani 200 eur dobre. Táto časť je teda celkom v pohode, no ako náhle ju zapojíte do počítača, tak ten pocit vás veľmi rýchlo prejde. Začnem ale tým príjemnejším. Stabilizátory nie sú najhoršie, trošičku ich počuť, ale sú lubnuté a nie je to nič katastrofálne. Ja osobne mám taktilné switche, ktoré sú ale taktilné iba minimálne, ale dajme tomu tiež celkom OK. No ako náhle to spojíte všetko do jedného, tak je to naozaj otrasná, zbytočná, rachotiaca hovadina a to vôbec neberiem do úvahy tie stabilizátory. Celá tá klávesnica znie, ako by ste niekde vysypali Lego a rovnaký pocit je z používania. Ešte som nezažil, aby klávesnica v tejto cenovej kategórii bola takto zlá a zároveň nemala žiadne bonusové fičurky, ktoré by to aspoň trošku vykompenzovali. Ten pocit z písania nemal hodnotu viac ako 50 eur a pocit z hrania deto. Pro X60 je naozaj iba úplne obyčajná, lacno pôsobiaca optická klávesnica. Áno, ponúka aj výborne fungujúci bezdrôt, no ja si nedokážem predstaviť rozumného človeka, ktorý by obetoval naozaj absolútne všetko pre dobre fungujúci bezdrôt, aj napriek tomu, že tú klávesnicu musíte pravidelne nabíjať a s veľkou pravdepodobnosťou stojí len na jednom mieste na stole. Tak ako som povedal, na tejto Logitech Pro X60 nie je absolútne nič špeciálne a ešte aj software vyzerá, ako by ho vykradli, pretože si tu nastavíte iba RGB a prebindujete klávesy. Fakt si nedokážem predstaviť nikoho rozumného, kto by si toto kúpil. Ak ste ale náhodou nad touto zbytočnosťou, čo je len trošičku premýšľali, prosím, naozaj vás prosím, vyhoďte si to z hlavy. Logitech si za túto zbytočnosť pýta 200 eur. Ja vám poviem, že tá klávesnica nemá väčšiu hodnotu ako nejakých možno 70, aj to len kvôli tej peknej case. Logitech to proste v roku 2024 absolútne stratil a my by sme ich nemali podporovať nákupom takýchto podpriemerných produktov. Osobne som bol naozaj veľkým fanúšikom Logitechu a GPX je stále jedna z mojich najobľúbenejších myšiek, ale toto je totálny trash. Povedzte mi ale, čo si vymyslíte o tejto klávesnici. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a subscribe. Tu je ďalšie video, no a my sa zase vidíme ďalší týždeň. Čaute.